3. 1, 2, 3. A toto je perníkové. Bude to tam voňať? Môže to Ale voňať. prečo dáte do skrine mydielka? Prečo dáme do skrine mydielka, Lebo Marko? má to utrať. Lebo to ukrať. Ale prečo dávame mydielka do skrine? Lebo Babke aby voňali Veci. Aby voňali veci. Veci. 2, 3, 4, 5. 1, 2. Tieto sa mi papáčia. Anielika, to teda podeliš sa s babkou? A to je krásne. Tak ja si toto zoberem. Ja si toto zoberiem. Ja toto. Ja si toto zoberiem. To sú všetky tvoje. Dáš babke, keď dáš babke, ktoré nebudeš chcieť. To si dávam do skrine. Toto nechcem. Prečo? To dá maminka si zobere. To je pre maminku. Aj to pekne vonia. Áno.